Ahoj, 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 ja som Kilogramov. Ahoj, ahoj, a ja som Tono. My máme pre vás sit-down comedy, najšpeciálnejší žanér, ktorý útočí na srandu, Branicu a teba. Bude tu špeciálny host, ktorý je vždy, to je Pink Horse Trio, kapela, ktorí sú dobrí a vedia. Bude naša vokalistka Gita, ktorá zadelí a podporí. A bude samozrejme Bobešova viecha, lebo to je kde? Tu. To je tu. Bobež je náš kamarát, čo má viechu, kde predáva víno a nielen čapované, ale aj nalievané. A keby niekto chcel vedieť, kde táto viecha je, tak ona je vedľa jediného mimoúrovňového kruhového objazdu tu v Žiline. A keby aj to nevedel, že kto je, kde, čo, tak kto pozná Čapkovičku, tak tam nech nejde, lebo my sme presne oproti. Kamarát, tam ukáž. Kamarátko, ukážem tu. Ty prídi sem dnu, otvor kľúčku, teplo, víno, zábava. Tešíme sa. Čau. Čus.